Mnohí z vás už túto pieseň poznajú Tady potřebuje trsátko. a už aj vedia, prečo hovorím po slovensky. No, kytaře žádný není. Toto je blbé. Najdu v peněžence. Možná dať, čo máme a možná dať, čo nemáme. Toto je taká trapná pauza, kde už by malo niečo hrať a nehrá. Lebo nemáme trsátko, boha jeho. A on vyťahne 5 korunu, 5 korunačka tiež bude dobrá, nie? Toto je pětikorytnačka. Áno. My sme tu v korytnačkom údolí. A čučoriedky máte? Ozaj? A drevokucura tiež som videl. Jak vidíte, pro vaši pohodlnost jsme návod na hasící přístroj přeložili do slovenštiny. Dobrý večer všetci. Kdo to neumí, uhoří, jo? Aby bylo jasné. Áno, toto je špatný príbeh. Se připravte. Raz, dva, tři a... Hasiací prístroj, vytáhnuť poistku, stlačiť páku a nasmerovať prúd do základne plameňov. Do základne plameňov, Do základne plameňov. do základne plameňov, do základne plameňov, Do základne plameňov. do základne. No, do základne plameňov. A kdo z vás už neumí? Čo kto to pozná, nech dvihne ruku, však nebojte sa. Výborně, dva, ostatní Dva. uhoří. Tři, smutné. dobře, ostatní uhoří. Tak ještě jednou. Tak si vybavte hrečku. Raz, dva, tři a... Hasiací prístroj, vyťahnuť poistku, stlačiť páku a nasmerovať prúd do základne plameňov. Základne plameňov, Do základne plameňov. do základne plameňov, Do základne plameňov. Základne plameňov. A pozor, Čo to je? Fero, solo. Jediný zpěvák s osobní oponou na světě. Tohle nemá ani Mick Jagger. Raz, dva, tři a... Ešte raz, nápočet ešte raz, toto sa dodrbalo. Ještě jednou to zkusíme, jo? a jdeme dolů nebo nahoru? Raz, dva, no počkej. Ty to prostě pust. A dobře. Raz, dva, tři a... Hasiací prístroj, vyťahnuť poistku, stlačiť páku a nasmerovať prúd do základne plameňov. Základně plameňou. Do základne plameňov. Základně plameňou.